Takže čo ti ľudia, moje meno je Luko a dneska vítam u nového videa, čo je pred rokom, no, ako by som to povedal. Tak pred rokom som si dal takú väčšiu pauzu, no väčšiu, ako by som to povedal. A toto je 29. video, takže by som mohol urobiť nejaký špeciál, ale teraz ku tomu videu. Takže, mám tu novú sériu, čo by som mohol urobiť, je to Denník odvážneho bojka. By som mohol čítať. A ideme. A ešte som zabudol, koľko v týmto videu bude lajkov zajtra, toľko prečítam strán. Prosím, nedávajte tam 100 lajkov, prosím. Táto knižka má... Počkať. Tak. Ani nie 100. 217 strán, tak. Ideme do toho. 3-4 september, útorok. Najprv by sme si mali niečo vyjasniť. Toto nie je denník, ale pamäti. Viem, čo je napísané na obale, ale keď mama išla do obchodu, jednoznačne som jej povedal, nech mi ani náhodou nekupuje denník, na ktorom je napísané denník. Super. Fakt mi nechýba k šťastiu, aby ma s ním nejaký tupec prichytil a nepochopil, o čo ide. Baba. Ešte jednu vec by som chcel vysvetliť. Hneď na začiatok, toto bol mamin nápad, nie môj. Keď si myslím, že sem budem zapisovať svoje pocity, alebo čo tak jej preskočilo. Určite odo mňa nečakajte, že budem do nekonečna vylievať srdce milému denníčku. Vlastne som súhlasil iba preto, že keď vyrastiem a budem bohatý a slávny na betón, budeme mať lepšie veci na práci, ako do nekonečna odpovedať na hlúpe otázky, ktoré mi všetci budú klásť. Neskôr sa mi teda táto knižka zíde. Gregor, povedzte nám niečo o svojom detstve. Boli ste odjak živa takí múdri a krásni? Tu máte moje pamäti a practe sa preč. Ako som povedal, jedného dňa určite budem slávny, ale zatiaľ musím trčať v škole s bandou idiotov. Idioti. A poviem rovno, že podľa môjho skromného názoru je táto škola tá najväčšia sprostosť. Akú kto keď vymyslel. Decká, ktoré ešte ani nezačali poriadne rásť, ako ja sa tam musia tlačiť s gorilami, čo by sa mali hodiť 2-krát za deň. Z cesty, skrčkovia. A potom sa všetci divia, prečo sú na školách také veľké problémy so šikánami. Keby to bolo na mne, rozdielil by som decka do tried podľa výšky, nie veku. Ibaže v tomto prípade by sa krpci ako Chirák Gupta asi mysleli do nekonečna učiť abecedu. No, museli tak. Tak, posledná strana a zajtra. Čítam ďalšie. Ostri sa, zaostri sa. Dnes sa začína školský rok a práve čakáme, kým učiteľ konečne dorobí zasadací poriadok, takže som si povedal, že ten čas spokojne môžem zabiť písaním denníka. Teda vlastne pamäti. Mimochodom, dám ti dobrú radu. V prvý deň v novej škole si musíš fakt dobre vybrať, kam si sadneš, keď len tak pochoduješ do triedy a švacneš si veci na prvú lavicu, čo ti príde pod ruku. Môže sa ti stať, že učiteľ zrazu zahlasí. Dúfam, že ste so svojimi miestami spokojní, lebo na nich budete sedieť celý rok. Nie! Na tomto predmetu som zaparkoval medzi Chrisom, Hosejom a Lionelom Jamesom. Pekne som to dopadol. No tak, toto je koniec prvého dielu a prvýkrát, za prvé.
toto video robím tak na 10. pokus, alebo na 11. A čo som ešte chcel povedať? No tak. Mená, čo som teraz povedal, neviem, či sú isté, lebo nie som veľmi dobrý čitateľ, ale proste som vám urobil takú radosť, že keď to nechcete čítať, no tak proste si to môžete pozrieť na videu. Ale kto to číta, spoilery, no tak nevadí. Tak nevadí. Každý vie, čo robí. Tak, čaute, na budúce, čau.